Dnes varíme teplý šalát z lokálnych cibul s brinzou. Na rozohriatú pánvicu s repkovým olejom pridáme rozpoltené biele cibule, šalátku v šupke a chvíľu ich pečieme. Potom ich vložíme do rúry na 180 stupňov, až kým nezmeknú. Na záver cibule dopekáme ešte na pánvici, dochutíme morskou solou, čiernym korením a pridáme pár kvapiek olivového oleja. Do rozohriatého hrnca nalejeme 31% smotanu, pridáme trochu brinze, zamiešame a necháme brinzu v smotane rozpustiť. Ku koncu veluté dochutíme nadrobno narezaným kôprom. Mandle na sucho opražíme, až kým nemajú zlatohnedú farbu. Potom ich nakrájeme na kúsky, ktoré nožom ešte podrvíme. Poďme servírovať. Brinzovým krémom potrieme tanier a pridáme cibulové lupienky. Posypeme namrvenou brinzou, mandlami, pridáme olivový olej a kôpor. Podávame s kúskami bruschety. Dobrú chuť, priatelia!